Združenie Zázračnej medaily slávi 27. novembra svoj najväčší sviatok. Sviatok Nepoškvrnenej Panny Márie Zázračnej medaily. Tento deň si pripomíname zjavenie Panny Márie Vincentke, sestre Kataríne Labouré, v Paríži v roku 1830, počas ktorého jej prikázala dať raziť medailu a rozširovať ju medzi veriacimi. Sviatok Panny Márie Zázračnej medaily mal v tomto roku ešte slávnostnejší charakter. Pred 15 rokmi, práve počas slávenia tohto sviatku, v roku 2009, bola v kaplnke komunity Dcér kresťanskej lásky v Košiciach požehnaná prvá putovná kaplnka podomovej návštevy a týmto aktom bolo založené Združenie Zázračnej medaily na Slovensku spolu s jej apoštolátom podomovej návštevy Panny Márie. V Nitre sa konalo prvé národné zhromaždenie Združenia Zázračnej medaily. Provinciálny dom Dcér kresťanskej lásky svätého Vincenta de Paul v Nitre sa stal dejiskom historickej udalosti Združenia Zázračnej medaily. Uskutočnilo sa tu prvé národné zhromaždenie aktívnych členov združenia. Podujatie sa konalo 23. novembra 2024 pri príležitosti blížiaceho sa sviatku Panny Márie Zázračnej medaily a 15. výročia založenia Združenia Zázračnej medaily na Slovensku, ktoré pripadá na 27. novembra. Národného zhromaždenia sa zúčastnilo takmer 140 aktívnych členov združenia z celého Slovenska. Zvolala ho a viedla prezidentka Združenia Zázračnej medaily Silvia Lehutová a národný direktor združenia páter Jozef Noga, kňaz misijnej spoločnosti svätého Vincenta de Paul. Zúčastnili sa ho aj sestra koordinátorka, sestra Agneška Šurinová, sestra Renáta Bezáková, ktorá mala na záver zaujímavú a povzbudzujúcu prednášku. Účastné boli aj regionálne sestry, sestra Alena Jurkijová, sestra Mária Gostíková a sestra Gema Blašková. Cieľom prvého národného zhromaždenia bolo doplnenie štruktúr združenia o regionálnych zástupcov, vzájomné zdieľanie skúseností a informovanie o službe pre združenie a povzbudenie pre našich aktívnych členov v ich službe do nasledujúcich dní prichádzajúceho jubilejného roka. V programe dňa boli prednášky, ďakovná svätá omša k úcte Panny Márii Zázračnej medaily, adorácia, voľby, práca a zdieľanie v skupinách. Účastníci si vo voľbách zvolili regionálnych zástupcov Ivetu Lackovú za región Západ, Slávku Pribuvovú za región Východ a Ivanu Kubaščíkovú za región Sever. Menovacie dekréty im odovzdali národná prezidentka Silvia Lehutová a
a národný direktor páter Jozef Noga. Novým členom Národnej rady vyprosujeme všetky potrebné milosti pre ich službu a zverujeme ich pod ochranu Panny Márie. Veríme, že ich aktívna spolupráca pomôže posunúť naše aktivity ďalej, aby sme mohli pracovať nielen pre dobro cirkvi, vincenskej rodiny a našich farností, ale aj pre dobro celej spoločnosti, najmä jej najzraniteľnejších členov. Naše stretnutie poctili svojou návštevou aj provinciálna predstavená dcér kresťanskej lásky sestra Damiana Poláková a pomocný nitriansky biskup monsignor Peter Beňo. Ďakujeme celej nitrianskej komunite dcér kresťanskej lásky za prijatie a starostlivosť. Veľmi si vážime povzbudenie otca biskupa, ktorý nás milo prekvapil svojou účasťou a podporil nás v ďalšej práci. Združenie Zázračnej medaily je súčasťou vincenskej rodiny, zjednocuje laikov i zasvetené osoby, ktorí nosia s úctou a láskou zázračnú medailu a usilujú sa rozvíjať kresťanský život šírením jej posolstva. Členovia sú zapojení do apoštolátu podomovej návštevy Panny Márie Zázračnej medaily. Okrem šírenia úcty k Panne Márii sa členovia združenia v duchu vincenskej charizmy zapájajú do starostlivosti o núdznych a trpiacich a aktívne sa podieľajú na živote vo svojom farskom spoločenstve. Duša chvál, Pána chvál, vnútro prebúdzaj, sláveno nádherné. Novú pieseň vyznaj, srdcom hraj, nech tak svetlo svet uzrie. Už brieždí sa ďalšie ráno svítá, je čas, keď s piesňou môžem stať. Čokoľvek má prísť, to, čo v tvojich plánoch zmýšľaš. S ďakou chcem prijať, keď deň skončí sa. Duša chvál, Pána chvál, vnútro prebúdzaj.
poznáš, v srdci skrývaš mňa, tá vzácna dobrota vyplní pohár. Tisíce dôvodov na vďačnosť mám. Duša chvál Pána chvál, vnútro prebudzaj, slámeno nádherné. Novú pieseň vyznaj, srdcom hraj, nech tak svetlo svet uzrie. Raz príde deň, keď sa časné vzdiali, privinieš ma domov, vrátim sa a stále viac ťa budem, kráľ môj, chváliť. Tisíce rokov až do večnosti. Duša chvál Pána chvál, vnútro prebudzaj, slámeno nádherné. Novú pieseň vyznaj, srdcom hraj, nech tak svetlo svet uzrie. Duša chvál Pána chvál, vnútro prebudzaj, slámeno nádherné. Novú pieseň vyznaj, srdcom hraj, nech tak svetlo svet uzrie. Ty, ktorá máš jeho tvár, ty netrháš kalendár, chráň môj čas prchavý. Ty, ktorá máš v rukách chlieb, ty strážiš láske teb, bráň ma, keď sa unavím. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko som. Vonia, že chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko som. Vonia, že chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom. Ty hľadaná v modlitbách, pred tvojím áno má strach, múr, čo pevne nestojí. Ty nádherná z pokory, ty mlčíš, Boh hovorí, zdám sa, chcem byť len tvojím. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko som. Vonia, že chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko som. Vonia, že chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom.
nevždy blízko som. Voniažia chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko som. Voniažia chlieb, láska už príď, vstup do izieb, naplň náš dom. Mária, vieš o nás, daj nevždy blízko